príde ďalšia správna odpoveď a niekto si vezme minimálne 100 eur, lebo 20 plus 80 je ešte stále 100. Možno v budúcnosti to bude inak. Možno 20 plus 80 bude, neviem, 200. Natália. Ale vieme si jednu pesničku. Gorálky od Natálky. Ešte sú horúce. Gorálky od Natálky. Príď na maj budúce. Myslím, že už som naozaj veľmi zvedavá na ďalšie ženské meno, na ktoré môžem zaspievať niečo. A vy o to budete samozrejme radšej, že môžete počuť opäť niečo falošné, alebo bežne sa takto niečo falošné nevysiela. Ale v našej relácii samozrejme takmer všetko povolené. Takmer samozrejme. Teda, takmer je aj niečo povolené. Spievaním ešte nezatrhý, aj keď čakám samozrejme na taký telefonát. Prosím sa už presne tam spievať, pretože diváci vtedy prepínajú. Je to úplne jasné. Ale ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že nie, lebo milého človeka, dobre naladeného, takto v noci aj pohodnejšie. Ani ja. Nie, lebo čakala by som stále, vieš, s pribúdajúcim časom sa to stále tak stupne u mňa, takže by som čakala, čo príde ďalej. Tak príde napríklad minútka pol na rozveselenie ďalšia. A škoda, že nemáme nové meno, lebo nemôžeme dať nový song. Tak, budíky, drahí moji, to je ten najkrajší pocit, ktorý zajtra môžeme oželieť, pretože vlastne dnes je sobota. Tak tu noci nás ja vždy držím ešte ten starý deň, nie? Ja mám ešte akože piatok a potom ráno, keď stajem, tak bude sobota. Mohla by sa až tak naspätovať, no? Chcem počuť nejaké ženské mená s písmenom A v názve, samozrejme. Je to priam samohláska. Krátka, obojaká. Nie obojaká, obe krátka. A rozmýšľam, že kto vymyslel inak, že o polnoci sa budú tie dní meniť na ďalšie. No, lebo vtedy sa to vymenuje, asi preto, že? Ja by som zamýšľala, že až od rána. Od nejakej hodiny, čo ja viem, po 7, po 8 ráno by bol druhý deň. Také rozumieš, nie? Nie? Ani veľmi nie, hej, lebo by nám nejako nečítali tie hodiny. Nevadí, možno si to niekto vypočuje a dá to patentovať. Určite priamo. No, ide pre mňa samička, priatelia, tak si naozaj pohnite s tou správnou odpovedou, lebo keď ma naložia, tak sa z toho už nedostanem. Odvezú ma, nasadia mi nejaké trubičky, hadičky. Takto sa to robí. Takto nejako, nie? Takto potom budem mať ruky a čo? Nie, ja pozerám filmy a tam sa učím potom o tých veciach. Si to tam obkúkam to tam potom. No čo, tak už nebudeme mať ďalšie meno, už som asi veľa spievala. Dobre, sľubujem, že na ďalšie meno žiadnu pesničku teda nedám, lebo zrejme preto ste mi žiadne nepovedali, snažím sa to nejako vydedukovať, že v čom je vlastne tá príčina, že mi už minimálne pár minút nezazvonil zvonček, mám pocit. Možno aj 2-3 hodiny. Ale nie. Nie, mám dobrý pojem o čase. A pritom, priatelia, neviem, či ste si vedomi toho, že zvonenie zvončeka navyšuje von. A tomuto sa vraví artikulácia. Nech sa páči vaša odpoveď. Henrieta? Joj, musím povedať, že nie. Škoda. Poznačím si Henrietu tiež, môžeme dať na budúce možno. Henrieta. 2 minútky sú tu, výborne. A čo ma napadlo? Aha, tento hlas, ktorý som počula. Nebol to ten náš výherca? Nie? Aj keby nie, tak podobali ste sa na ňu. Takže vám gratulujem, pretože viete čo? Vy ste členom klubu Non-Stop Šanca! A vyhrali ste 1700. Ale nie, ste si nevyhrali, že sa netešte. Ale možno, môžete sa už tešiť, lebo možno na konci mesiaca je dosť ťažké.
Týmto môžeme pokojne aj posilňovať. 2, 22. Cvičím biceps teraz. Ale späť k téme. Vy môžete, milý pán, mladý by som povedala, lebo tak mladom, na konci mesiaca získať 1700 eur v hotovosti za to, že ste členom klubu Monsterčanca. Ja si myslím, že to je super. Ja by som tam tiež chcela byť. A inak to elektrizuje. Zvíha mi to vlasy. Nevadí. Zase. Priatelia, pokojne si ešte navýšte ten bonus. Povedzte mi ešte nejaké ženské meno, ktoré by mohlo byť na tejto tabuli. Naozaj sú tu jednoduché. Jednoduché. Ak tam počujem nejaké zývanie, tak naozaj som to akože nepočula. Chrápanie už vôbec nie, to sa vylučuje. Pípanie, to je veľmi príjemné, hej. Preferujeme ja. Však budíček, pípanie. Inak ja som kedysi mala takéto, ale ešte sranda bola, keď frčali tie rádiobudíky, alebo ako sa to volalo. Neviem, či ste to zažili, tá nová generácia to už nepozná samozrejme. Tak ja som mala tak nahlas naštulovaný ten rádiobudík, že moja suseda podobnou sa na to budila. Hej, ale nebolo to veľmi príjemné. Ako niekedy hrali aj dobre, ale mala som to veľmi nahlas. Mám rôzne témy ešte. Výborne, nech sa páči vaše slovíčko. Luboška? Nie. Škoda, musím povedať nie. Mrzí ma to, ale navýšili ste aspoň bonus. A ja sa veľmi teším, že sa zapájate do hry, priatelia, pretože stále je tam veľmi veľká šanca, že práve vy mi poviete to ďalšie ženské meno v názve s krátkym A. A že práve vy budete tým ďalším dnešným výhercom, na ktorého tak napäto čakáme.